Pavol Orsák Hviezdoslav, Ežo Vlkolínsky. Námety zo zemianského prostredia. Zemania sú najnižšia šľachta. Žili v kaštieľoch. Na rozdiel od sedliakov mali volebné právo. Mnohí sa nestarali o svoj majetok, chudobneli a boli veľakrát chudobnejší ako sedliaci. Sedliakov napriek tomu ponižovali a urážali. Časom sa tieto dve spoločenské vrstvy začali miešať. Zemianstvo upadá hospodársky aj morálne. Nechceli uznať, že sa zmenila doba. Priezvisko Vlkolínsky je odvodené od slova Vlkolín, básnické pomenovanie vyšného Kubína, Hviezdoslavovho rodiska. Po smrti Beňa Vlkolínského sa jeho syn Ežo, Ezechiel, chce oženiť so sedliackým dievčaťom Žovkou. Matka Estera sa mu vyhráža videním, syn neposlúchol. Svadbu mu vystrojil jeho strýko Eliáš. Urobil to naprotiveň svojej švagrínej, teda Estere. Svadba je veľmi veľká, trvá 4 dní. Už na svadbe dochádza k rozporu medzi Zemanmi a sedliakmi. Zemania sa vyvyšujú. Mladí idú bývať k Eliášovi. Hrdá Estera sa roky nerozpráva so synom ani nevestou. Zmieri ich až vnuk Benko.